paliet, dosky. Takáto krásna hromada dreva nám vznikla z 2 fejkových paliet. Netreba sa toho vôbec báť. Nemal som tu žiadnu predlohu ani rozmery. Ide hlavne o to, aby síkorky boli v bezpečí pred dravcami, predátormi. Síkorky hlavne hniezdia v dutinách stromov, kde sú veľmi ľahká korisť. Takáto vtáčia budka im vie veľmi spríjemniť život. Druhú stranu zoberiem, obkreslím a idem vyrezať. Mám to zakontrované. Teraz si dám jednu sondovacú dieru von, aby som vedel potom zvonka pekne vyukrožovať. Sem si sadnú a budú pomalinky pozerať a už potom odlietať. 28 až 32 priemer vykružováku, nie viac. Tuto vnútri žiadne lakovanie alebo nejaké nátery, nech tam majú pekne čisto, prírodne. Iba zvonka urobiť taký nejaký ochranný lak. Donútra nedávať žiadne predprípravy, že konáriky alebo piliny. Sám vtáčik vie najlepšie, čo potrebuje vnútri mať. Takže krásne 32 diera. A tu ma potom napadlo, že by bolo dobre im aj raz za čas vyčistiť, kde sa otvorí. Hovorí sa, že raz za rok by si mal dezinfikovať, vyčistiť staré hniezdo. Takže krásne, pantík, klepneš, zavreš a hotovo. Krásna vtáčia budka, ktorá je pripravená na osídlenie. Bidielko pred vchod si určite nedávaj, lebo si sem sadne dravec a bude vyčkávať a útočiť na mláďatá. To určite pošli kamošovi, nech aj on spraví takúto krásnu vtáčiu budku a nech sa naše síkorky v okolí pekne rozmnožujú.